Žoš z Kentucky na sociálnej sieti denne publikuje videá a fotky, na ktorých predstiera, že je mŕtvy. Mŕtvolu hrá v kuchyni, na záhradke, pred televízorom, vo vani, na ulici. Občas si vypomôže aj kalužou umelej krvi. Vďaka jeho morbídnej vášni ho sleduje až 160 tisíc fanúšikov. Žoš však nie je úchyl. Jeho cieľom je dostať rolu vo filme. Samozrejme ako mŕtvola, že zase mŕtvolu, že by hral. Pred pár mesiacmi už získal prvé angažmán, na pár sekúnd sa mihol v seriáli CSI Las Vegas. Pozor! Jedna skúsenosť mu však nestačí a hoci v civilnom živote je manažerom úspešnej reštaurácie, vo svojej mŕtvolnej snahe pokračuje ďalej. Keď sme bývali v Prahe, tak môjho muža sa náhodou opýtali, že či nechce hrať v seriáli mŕtvolu. Tak povedal, že každá skúsenosť je dobrá. Takže si zahrá. Tak nechali ho hodinu ležať na zemi, poliali ho kečupom, strašne ho pritom bolel chrbát, ledva všetko cítil, každú kostičku, a ešte režisér na neho kričal: "Pane mŕtvolo, nehejbejte se nám." Takže on ostal chudák. A potom, keď sme počase pozreli televízu, išli sme ten seriál pozerať, môjho muža nikde. A potom sme tam zatelefonovali a povedali, že pohyblivú mŕtvolu nepotrebujú. Nevydržal. Ty si hovorila v tom úvode, že nie je žiadny úchyl, že má len umelecké ambície, ale ja som čítal s ním rozhovor a tie umelecké jeho ambície už sa blížia do polohy, kedy aj začínam pochybovať, či to je s ním všetko v poriadku, pretože jemu už nestačí hrať iba mŕtvoly. On chce v ďalšom filme hrať mŕtvolu v pokročilom rozklade. Možno smrdí už teraz. My sme toto mali, túto hru mal, robieval môj starý otec, lebo on už, keď mal také, už naozaj bol v pokročilom veku a ležal na diváne, nič sa mu nechcel, len čítal noviny a zrazu počul z kuchyne babičku, jak: "Ander!" A on už... Akože, odišiel do večnosti. Ale on to tvrdí, že spí. A teraz matka tak nazrela, že... Lebo furt niečo chcela, on akože tak nebude ho budiť. Ja som tam sedel, pozeral tú telku, ukázal som, že ako toto funguje. A raz to, že babičku naštvalo, že toto, tak na ňo zahrala takú kúlehu, lebo znovu tak: "Ander!" A on tak znovu sa akože ukádila. Teraz tak babička po chvíli vošla, niečo tam poprehádzovala, tak, a mne hovorí, že: "No, prišiel Laci Anderovský, či nejdu na pivo, ale tak keď spí, nebude môcť." A vtedy dedo veľmi vyskočil z postele, natiahol si on a rozbehol sa. Určite rozbehol sa, potom behol dole po tom dvore a zrazu len pozeráme sa z okna, ak ide naspäť. Vošiel dovnútra a babka hovorí: "Čo, nestihol si ho?" Samozrejme. Ale to nebolo len to, že ona si to vymyslela. Počíte, lebo dedo si sadol, babka odišla a hovorím, že: "Dedo, tak si sa nechal nachytať." A dedo hovorí: "No, tak som sa nechal. Však on už je 2 roky mŕtvy." Tak ľudia majú také všelijaké sny. Ja som tiež ako malá takú ambíciu, že by som si niekedy rada teda zahrala v nejakom normálne hranom filme, tak tuto je majstro na kraji, to vieže, ale predsa len sa mi podarilo párkrát teda sa objaviť v nejakom normálne hranom filme. A raz, keď mi teda pán režisér Šajmovič poslal scenár k filmu Andílek na nervy, tak mi napísal: "Budete, vaša postava by bola sociálna pracovnica, tam si pozriete charakteristiku, že či by ste to teda prijali." Tak som si to otvorila, ten scenár, tú prvú stranu, a tam bolo napísané: "Sociálna pracovnica," si hovorím, to som ja. "Postarší, nepříjemná dáma s kachním krokem." To som hrala. Bez námahy. Nechceš nám ten kachní krok ukázať? Nechcem, som sa nachodila. Eni, ale to už je veľká podsta, keď ti píšu roli priamo na telo. No.